Daniel Hevier, nám sa ešte stále nechce spať. Uspávanka pre kolotoč. Bol raz jeden kolotoč. Nebol to nejaký veľký kolotoč na motor s hudbou a blikajúcimi svetlami. Bol to celkom malý kolotočík s 5 sedadlami a naručný pohon. Kto sa chcel odviesť, musel mať niekoho, kto by ho rozkrútil. Vždy bol pred ním rad záujemcov o kolotočovanie. Malé deti, stredné deti, väčšie deti, dokonca aj dospelé deti, ktoré na detský kolotoč vôbec nepatrili. Ničudo, že kolotoč bol z toho všetkého celý uťahaný. Stál nakrivo ako niekto, kto má za sebou namáhavú robotu. Farba z neho dávno zliezla a vrzgal ako stará kára. Prišla zima a kolotoč sa konečne zastavil. Nik sa už nechcel na ňom voziť. Kolotoč si preťažko vydýchol. Konečne prázdniny. Chvíľu tam len tak stál a vychutnával pokoj. Občas sa zatriasol, keď nám dopadla studená snehová vločka. Počúval ticho, ktoré bolo všade naokolo. Potom sa však začal cítiť akýsi nesvoj. Čo budem robiť? Rozmýšľal. Spať? Zapišťala sídlisková myška, ktorá bežala okolo. Všetky zvieratka v zime spia? Ale ja som kolotoč, vynález techniky a nie nejaká sivá myš. Urazil sa kolotoč. Kolotoč? Ozvalo sa priamo nad ním. Na holom strome sedela vrana. A koho prevážaš? Seba, zvolal kolotoč a rozkrútil sa. Išlo to ťažko, pretože mu nikto nepomáhal. Príjma robota! Zakrákala vrana nepríjemne. Len tak ďalej, bratku, pekne po poriadku. Ty mi nemáš čo určovať. Rozhorčil sa kolotoč. Budem si robiť, čo chcem. A vieš, čo chceš? Zaujímala sa vrana dobrosrdečne. Najmä viem, čo nechcem. Nemám ani trochu v úmysle spať. Bravo! Zakrákala vrana. Príjma prianie, lenže takto nenaberieš sily a na jar budeš odpísaný. Kolotoč sa zľakol. Čo to znamená byť odpísaný? Vrana sa ochotne pustila do vysvetľovania. To znamená, že na jar príde úradník, ktorý má na starosti kolotoče a odpíše ťa zo zoznamu kolotočových prístrojov a vyhodie ťa do zberu, tak veru. Tak ja radšej idem spať, povedal kolotoč. Chcel zaspať, ale nešlo to. Hlava sa mu krútila od toho krútenia. Nechce sa mi, priznal sa skrúšene vrane. Zaspievala by som ti uspávanku, ale nie som vo forme, povedala vrana a zlietla zo stromu dole. Fakt rada by som zanúotila, ale ako si nemám hudobný sluch. Zaspievaj mi tak, ako ti zobák narástol, prosíkal kolotoč. A ja ťa za to odveziem. Vravíš pravdu? Poskočila vrana od radosti. To bude perfiš! Kolotoč sa rozkrútil a vrana spievala uspávanku. Musela to byť celkom vydarená uspávanka, pretože kolotočík sa zrazu prestával krútiť, až celkom znehybnel. Spal ako v oleji. To znamená, že sa mu snívalo, ako ho na jar úradník mastí olejom. A kto by bol zvedavý na tú uspávanku, tu je. Krá, krá, denne krá, krá, krátky, kamaráti, kamarátky, z vraních krídel padá tma, krásny sníček navštív ma.